začať, ako Alex spomínal, tým druhým blokom, s podtémou Sme si všetci rovni, dodržiavanie ľudských práv, dobrovoľníctvo. Dodržiavanie ľudských práv, predpoklad na šťastný život bez strachu pre všetkých ľudí, detí sveta. Taký je názov prezentácie Martiny Krajčovovej, žiačky základnej školy Adely Ostrovúckej Buča. Exception of human rights. Necessity for happy life without fear for all human beings, children of the world. Gestatten Sie, dass ich mich vorstelle. Ich heiße Martina Krajčová, bin 14 Jahre alt und besuche die Grundschule von Adela Ostrovská in Buči. Meine Präsentation heißt: Die Haltung der Menschenrechte ist die Voraussetzung für glücklich angstloses Leben für alle Leute, die hier in der Welt. Dovolte mi, abym sa vám predstavila. Volám sa Martina Krajčová, mám 14 rokov a som žiačka základnej školy Adely Ostrovskej Buči. Pripravila som si pre vás prezentáciu s názvom Dodržiavanie ľudských práv je predpoklad pre šťastný bezstarostný život pre všetkých ľudí a na všetkých ľudí. In meiner Präsentation die Menschenrechte, die Geschichte Entwicklung der Menschenrechte in Europa, Institutionen, die einzelnen Menschenrechte, Verletzung der Menschenrechte. Moje prezentácie sa venuje týmto témam. Pojem ľudské práva, dejiny a vývoj ľudských práv, inštitúcie zaoberajúce sa ľudskými právami, jednotlivé ľudské práva, porušovanie ľudských práv. Vázin menšenekte. Menšenekte šúcom vytvíte, jeden menšen hova vytvíši, čo je farbe, nacionále, ktoré sociálne ľudí. Čo vlastne ľudské práva znamená? Ľudské práva sú práva, ktoré chránia hodnotu človeka a majú každý človek bez rozdielu farby pleti, pohlavia, národnosti, sociálneho pohľadu. Die Wurzeln der Menschenrechte sind in der Antike. Die Menschenrechte gewannen im 20. Jahrhundert nach dem Zweiten Weltkrieg wieder an Bedeutung. Korene ľudských práv sa hajú aj počas antiky. V 20. storočí po druhej svetovej vojne sa pojem ľudské práva dostal do popredia. Zločiny a krutosť fašizmu ukázali svetu nutnosť prijať opatrenia k ochrane a dodržiavaniu ľudských práv. Der 10. Dezember ist internationaler Tag der Menschenrechte. In Nürnberg in Deutschland existieren die Straße der Menschenrechte. Im Jahr 2010 entstand das universelle Logo von Menschenrechten von Predrag Stakic aus Serbien. Es verbinden die Silhouette einer Hand mit dem Vogel für den Stadion. Dazu kommen verschiedene Menschenrechtsorganisationen, zum Beispiel der Europäische Gerichtshof für Menschenrechte in Straßburg, Amnesty International. 10. december bol v roku 1948 vyhlásený ako Medzinárodný deň ľudských práv. V roku 1993 vznikla v nemeckom meste Nürnberg ulica ľudských práv realizovaná izraelským umelcom David Karpov. V roku 2010 vzniklo univerzálne logo ľudských práv od umelca Predraga Stakica, ktoré znázorňuje siluetu ruky s holubom mieru. Na celom svete existuje veľa organizácií, ktoré sa zasadzujú za podporu ľudských práv, napríklad Súdny dvor pre ľudské práva v Štrasburgu a Amnesty International. Jeden hat das Recht auf Leben, Freiheit, Asyl, Bildung, Frieden. Niemand darf heute unterworfen werden. Von großer Bedeutung sind die Kinderrechte. Každý má právo na život, slobodu, azyl, vzdelávanie, mier. Nikto nesmie byť vystavený násiliu či ponižovaniu. Veľmi dôležitou skupinou oblasti ľudských práv sú práva detí. In meiner Umfrage in der Schule haben auch Schüler gesagt, dass die Menschenrechte in der Welt verletzt werden. Die Situation in der Welt ist alarmierend. 157 Länder verletzten Menschenrechte vor allem die arabische Welt, China, im Sudan, in Afrika. In den Ländern der Europäischen Union ist Fremdenfeindlichkeit ein großes Problem.
11% Muslim wurden diskriminiert aufgrund einer rassistisch motivierten Straftat wegen ihrer Hautfarbe, ethnischer Zugehörigkeit. Menschenrechte werden weltweit verletzt und das jeden Tag. Es ist nötig, die Menschenrechte überall in der Welt zu halten, damit alle Menschen, vor allem die Kinder, glücklich ohne Angst leben. V mojej ankete, ktorú som robila na našej škole, sa všetci žiaci vyjadrili, že ľudské práva sa na svete porušujú. Situácia vo svete je alarmujúca. 157 krajín sveta porušuje ľudské práva. Obzvlášť kritická je situácia v arabskom svete, Číne, na africkom kontinente, najmä v oblasti Sudánu. Ale ani demokratická Európa na tom nie je najlepšie. Najväčším problémom v oblasti ľudských práv v Európe je nevraživosť voči prisťahovalcom a cudzincom. 11% moslimov v Európe uviedlo, že zažilo diskrimináciu, rasistický útok na svoju osobu kvôli farbe pleti a etnickej príslušnosti. Ľudské práva sú porušované na celom svete, a to každý deň. Dokonca aj demokratický právny systém západných krajín zaručujú 100% ochranu dodržiavania ľudských práv. Je dôležité a nutné, aby sa ľudské práva dodržiavali všade vo svete, aby všetci ľudia, najmä deti, žili v šťastnom, pokojnom svete, v mieri a bez strachu. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Ďakujem vám za pozornosť.